Dobrý deň, nech sa páči pokračovanie prehry. Takže nachádzame sa v najkrajšej časti tohto domu. Toto je naša izba. Náš dnešný, ospravedlňujem sa, neporiadok, ale väčšinou tu iba taký poriadok, jak nikdy ste nevideli, no tu navisí. Ale tu nesmie chýbať šnúra na vešanie prádla, zbierka nápojov. Samozrejme skriňa, ktorá je trošku naklonená, ako vidno. Nedá sa ju napraviť iba fyzickou silou. Otvára sa vám skriňa, ktorú sme si museli vyplniť svojimi poličkami vlastnými z Ikei. Vešiakmi. Toto je proste najlepší nákup, čo sme spravili tu na. Toto paráda. Toto je naše špinavé prádlo, to netreba vidieť však, áno. Šuflíky. Nemožno opomenúť spôsob otvárania. No, opíš ho. Dneska som ho otvorila. Vidno, sledujeme, máme to. A tento začne padať o nedlho cez... Už spadol. Keď otvorím jeden, spadnú všetky, čo ho budem opisovať. Jeden. Dva. Tri. Krásne. Tak. Po každom otvorení šuflíka, prosím, pekne zavádzame boj so skriňou, je to veľmi pozitívne tu na. Záhradu samozrejme netreba riešiť. A čo prvý šuflík? Prvý šuflík. Tam bol. To sú naše sladkosti. My chceme jesť. Strašne. To iba. A naše rádio, prosím. Tu na... Čo vidíš? Letí? Flaše. Rádio. Toto. Stále 7 libier. Hrá to ako zo suda, ale... Jasno, vidíme. Mellow Magic. Áno, vidí sa 28 večer. To je vonia. To malo voniať, malo to zavoniať celú izbu. Chvál Bohu, sa trošku je podarilo ten smrad. Škoda, že ten foťak nesa... Áno, máme novú tašku, má Veronka. Stačí, poďme spať. Macko. V papučiach. Taký mrdý. Doteraz ti to nevadilo. No dovol.